Môj kamoš Rasto je detailista a extrémne zaneprázdnený človek. Výberom dverí do svojej novostavby strávil asi pol roka, ale keď som uvidel túto kombináciu, hneď som pochopil prečo. Pozrite sa na ten dekor, je to medená farba, ktorá pôsobí ako brúsený plech. Aj v novostavbe sa nájdú drobné nedokonalosti. Jeden otvor si vyžiadal trochu brúsenia, aby zárubňa sadla presne na milimeter. Poctivé zapenenie a detail, na ktorom si dávam vždy záležať. Akrylovanie čiernej zárubne, aby nikde nesvietila žiadna škára. Dávame čierne matné krytky na panty, aby sme doladili ten all black vizuál zárubne. Žiadny chrom tu nemá miesto. Čisté linie, čierne doplnky a tá mäť, ten kontrast je jednoducho návykový. Celá chodba už dýcha novotou. Tu pri drevenom obklade som musel obložku jemne spíliť, aby to zapadlo do seba ako puzzle. Milimeter k milimetru, remeslo je o tom, aby sa dvere prispôsobili interiéru, nie naopak. Kombinácia medí čiernej matnej a tejto dubovej podlahy je za mňa jedna z najlepších, aké som kedy montoval. Rastio dobrý výber, trvalo to pol roka, ale výsledok je svetový. Ak chceš aj tí dvere, ktoré vyzerajú luxusne a nezrujnujú ťa, ozví sa.